V sobotu 5. júna sa pri Veternom mlyne konal prvý mlynársky juniáles, ktorý je podporený v rámci projektu Vizio, podporeného z programu Interreg 2A Slovensko-Rakúsko 2014-2020, spolufinancovaný z fondu ERDF, štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a vlastných zdrojov mesta Holíč. Ide už o tretiu aktivitu v rámci tohto projektu. Tou prvou bolo Kovácko-Drotárske sympózium, ktoré sa uskutočnilo v septembri v areáli zámku. Druhou je výstava Kov a drôt v súčasnom umení, ktorá je otvorená do 30. septembra 2021. A tretiou bol Mlynársky juniáles. Mlynársky juniáles a jeho súčasťou je vlastne ochutnávka mlynárskych špecialít. Máme tu hudobné vystúpenia, máme tu atrakcie pre deti a teda sprievodný program, ktorú túto celú aktivitu sprevádza. Návštevníci si môžu pochutnať na záhoráckych mlynárskych špecialitách. Návštevníci mohli ochutnať rôzne špeciality, ako napríklad tradičné pagáčiky, trdelník, tvarohové koláčiky alebo zázvorníky. Pre návštevníkov bolo pripravené i hudobné vystúpenie, pri ktorom sa mohli zabávať do večerných hodín.